Dobré ráno, ľudia. Myslel som si, že natočím vlog, akože celý môj deň, lenže ráno sa mi vôbec nechcel stávať a som si povedal, že starám na to, že to nedám. Tak som teraz pekne napapal a idem si zabehať. Dúfam, že pes nebude chcieť so mňou. Vyzerá, že nie. Dobre, ja si myslím, z ranného otužovania dneska stačilo a idem domov. Na súpracu svoju rozhádzanú izbu a natočíme si hashtag sup. Vrá sa to zdalo ako pár záberov, ale behal som odtiaľ až tam úplne nakoniec. Na to, že je zima, je to celkom dosť, no. Jo ľudia, takže som prišiel z behania, čo si som pomohol doma. Upratal som si izbu konečne. A viete čo, mám taký návrh. Čo keby tuto, medzi touto stenou, týmto stolom, že by bola proste taká polička, vieš, taká tá, čo sú tam proste, že celá a sú tam také štvorčeky, že vieš, taká proste ako keby mrežovaná. Tuto by bola proste akustická pena na tejto strane a na tejto, aby sa mi neodrážal ten zvuk a aby ste nemuseli počúvať, neviem, nejaké pazvuky, čo sú tu okolo, ako je pračka a takto, že by som tu miesto tej postele mal gauč. Vieš, akože na tej hashtag sú tu úplne fajn. By the way, toto je môj stol, hej, na ktorom pracujem. Tuto si pokladám kameru tak, aby bolo vlastne zaostrené smerom tam. Ak si ešte pamätáš úplne moje začiatky, tak som to natáčal na telefón. Mal som to položené tu, mal som to položené ešte na tomto boxe. Dobre, ľudia, dneska by som chcel rozbehnúť zase našu sériu hashtag sú, ktorá strašne, ale strašne dlho nebola. Chcel som sa s vami porozprávať o online hodinách, alias distančné vzdelávanie. To naschvál nazvali, aby sa to vyslovovalo, lebo príde typ, čo za teba, že čau, ty ako sa učíš? No ja som na distančnom... distančnom vzdelávaní. A všetci sme z toho pobúrení. Nemajú to radi učitelia, nemajú to radi naši rodičia a ani my. Celé distančné vzdelávanie je úplne strašné, zlé. Prídeš na online hodinu a niektorí učitelia, ktorí už proste staršieho typu a tak, to už napríklad nevedia dobre s tým pracovať, chápeš? Je to blbé, keď on proste vyučuje a napríklad miesto toho, aby mal nejakú peknú prezentáciu alebo niečo, tak to robí na papieri. Ja to rozumiem, prečo to robí na papieri, ale mne sa to napríklad vyučuje zle, chápeš? Lebo to je úplne také, že neviete sa nikto z nás pochopiť. A najlepšie je, keď máte robiť na nejakom programe. Ja som mechatronik a mám robiť napríklad na program Eagle a keď mne učiteľka ukazuje proste zdieľať tú svoju obrazovku, tak mne sa nedá pozerať na tú obrazovku a aj na to, čo robím, pretože ja tu nemám tu dva monitory, mám tu len tento notebook a to je všetko. Kebyže mám dva monitory, tak akože OK, hej, že ktoré majú dva monitory, sú akože vybavení. Ale potom ešte si predstav, že my sme na strednej škole, hej, ale si predstav, že sú proste nejaké menšie ročníky, tie tomu učiteľka nechápu vôbec, hej, ty vieš aspoň, ja neviem, násobilku a takéto veci, ale čo takí piatáci, vieš? A to ešte nehovorím to, že ako ti posielajú úlohy proste. No ideš rad za radom ti idú úlohy a ty si potom z toho taký vykolajený. Akože áno, všetci sme flegmatici a každý zabúda, jasná je rád. Čas výnimkám. Napríklad ja som flegmatik, ja rád zabúdam veci. Keď už vidím, že je toho veľa na kope, tak ja mám normálne nechuť to ísť robiť, pretože to je len správne. Ting, edu page. A furt úlohy, hej. Potom si poviem, že fajn, urobím si tie úlohy, ktoré sa mi robia najľahšie. A potom časom, keď už začnú zase to online hodiny a toto všetko, v priebehu toho dňa, ja na tie niektoré proste buď zabudnem, alebo zámerne zabudnem, pretože sa mi to nechce robiť. Potom príde ten deň D, kedy to mám odovzdať a je to úplne celé zle. Lepšie sa mi to robilo v škole, vieš, proste keď si bolo v škole, tak si mohol ísť pekne do školy, mohol si pekne opísať od tvojho mudrého spolužiaka, lebo ty si blbý a bolo všetko v pohode, okay? Takže distančné vzdelávanie je veľmi úžasná vec, ktorú nemáme všetky tri strany radi. A najlepšie je, neviem, moje kameň urazuje matematika a keď mi čosi učiteľka hovorí tam, ja sa to silnou mocou sa to snažím pochopiť, áno, aj si také, to ste si, ja píšem poznámky a tak, vypne online hodinu, tú dobu som to zabudol, proste koniec. A keď tu mám tak, vieš, že mám to pri tabuli, môžem ísť tam ku tej tabuli, že sa normálne prihlásim, že pani učiteľka, ja som z toho dement, že rád by som šiel ku tabuli. A rád by som si to proste predvičil na tabule, tak ona, že jasné, poď. A tamto som mňou pekne spraví, vieš, len takto to nemá ako, proste takto si to musím robiť sám. A ja viac menej len opisujem. Z toho sa mi nedá nič moc naučiť, takže to je úplne také... Je to strašne zlé. A dúfam, že nás to skoro pustia do školy. Že vraj by mali a že vraj by sme sa mali pretestovávať, mňa to akože nejak nevadí. Distančné vzdelávanie je
Ale na jednu stranu je to dobré, hej. Na jednu stranu si vezmeme tak, že nemá to len minusy, má to aj plusy. Napríklad, keď ideme robiť písomku, tak všetci opisujeme z netu. To horšie je, keď máš už odpovedať. A najlepšie je, že počúvate, ja odpovedám. Tuto má kamera sníma a ja mám tuto proste polepené. Vieš, ja si úplne zminimalizujem. Tú učiteľku si úplne dám na také malinké. Tu mám buď zapnutý nejaký článok alebo niečo. Napríklad minulá kamarátka robila z angličtiny o globálnom oteplovaní sa mi zdá, alebo o nejakom niečom takom článok. A som ho čítal po anglicky, no, že ako si to dobre naučilo, tak ale no, pani učiteľka, viete. Tak mi pomáhala k tomu kamarátka a tak dá, blablabla. A ja som to mal všetko vlastne tu, ona bola tu. To je asi tak všetko, čo by som k tomu distančnému vzdelávaniu povedal, ako to vidím ja zo svojho pohľadu, neviem, nazvite si to storytime, hashtag sub, neviem ako chcete. Ale chcel by som hashtag sub trošku rozbehnúť takým iným štýlom, že niečo aj pripraviť, ale niečo naozaj takom, že reálnom hovoriť. A taktiež by som asi chcel čo najbližšie dobu robiť nejaký stream, neviem či na YouTube alebo na Instagram, a chcel by som sa pobaviť vlastne, že čo by som mal podľa vás zmeniť na svojej tvorbe alebo takto, alebo že čo by som mal vylepšiť a nejaké nápady, proste sa podeliť s vami o nápady a o toto všetko. Toto je moja skriňa a za touto skriňou sa skrývajú moje brand veci a pokiaľ chceš aj ty brand veci za dobrú výhodnú cenu, tak ti odporúčam pozrieť si Instagram, môj profil DripSplash. Je to začiatočnícka resellerská stránka a budú čoskoro doplňať tovar, takže pokiaľ ich chceš podporiť, dole máš Instagram, ja ti tam dám link, aby si to mohol rovno prekliknúť. Takže pokiaľ im tam dáš follow, teba to nič nestojí a mňa s tým podporíš a ich s tým podporíš, tak to bude fajn a máš sa na čo tešiť, lebo čoskoro budú moje... Čoskoro proste pridajú veci do skladu a bude to úplne všetko bombastické, takže sleduj DripSplash, dole máš popisku Instagram. Ja sa lúčim u tohto videa, pokiaľ ma chceš podporiť, tak asi všetko vieš, subscribe, zvonček a like. Môžeš ma takto sledovať na Instagrame, dole v popisku ho máš vo videu a to je asi všetko a vidíme sa teda pri kvalitnejšej tvorbe do budúcna. Dúfam, že mi napíšeš komentár, že akú tému by som mal dať teda do toho najbližšieho hashtag sub a vidíme sa pri ďalšom videu. Teda už to som už hovoril, pane Bože, čau. Ja by začnem so zmenami, mal by som si poriadiť luster. Fajnová žiarovička.